Demänovú rezort sme si už v predchádzajúcich videách v krátkosti predstavili. Poďme sa ale tejto krásnej lokalite pomenovať bližšie. Vstup do Demänová rezort je priamo z hlavnej cesty vedúcej do Demänovskej doliny, ktorá ponúka letné aj zimné vyžitie. V prevádzke je každoročne cez zimu lyžiarske stredisko Jasná a počas leta je táto lokalita tiež turisticky vyhľadávaná aj pre Demänovské jaskyne, ktoré sa nachádzajú nedaleko rezortu. Čo sa týka ponuky apartmánov a ubytovacích jednotiek, tak na svoje si prídu aj náročnejší klienti, keďže apartmány sú moderne a kvalitne vybavené. Navyše sú vyťažované celoročne vďaka turistickému ruchu, čiže v tomto prípade môžeme hovoriť o stabilnej investícii. V prípade budúcej kúpy nehnuteľnosti automaticky dostávate prístup k zariadeniam v rezorte, ako sú wellness, reštaurácie či prístup k športovým a zábavným atrakciám. Navyše priamo v rezorte sa nachádza aj menšie lyžiarske stredisko. Unikátna ponuka priameho prístupu k lyžiarskym svahom priamo z apartmánov, sa tak dostanete na zjazdovku.